niekto natrvalo zapísal do klubovej histórie ako prirodzený vodca a azda najväčší búrlivák, ktorý by pre belase farby tušu vypustil, bol to práve Jozef Golonka, dlhoročný kapitán Slovana. Pre hokej ho objavil legendárny bratislavský hľadač talentov William Čech. Malý Jozef bol všestranný športový talent. Matka z neho i sestry Julie chcela mať krasokorčuliarský pár a neskôr vynikal v tenise. S raketou dokonca získal titul juniorského majstra Československa. Našťastie pre slovanistický a celý slovenský i vtedajší československý hokej si Jozef najviac a natrvalo obľúbil práve tento šport. Golonka debutoval v mužstve Slovana ako 17-ročný v sezóne 1955-56. Hneď v prvom stretnutí medzi seniormi prispel gólom k víťazstvu nad Brnom. Do konca aktívnej kariéry v prvej lige potom ešte zaťažil konta súperových brankárov 297 krát. Napriek subtilnej postave bol nesmierne odolný a nebojacný. Ešte ako ligový juchán dal v priateľskom stretnutí Slovana proti Výberu Moskvy legendárnemu Bobrovovi taký bodyček, že ho vraj prerezal ako žiletka. A odvtedy mu táto prezývka prischla. Zo 14 sezón v najvyššej československej súťaži 12 absolvoval v rodnom meste. Nebyť toho, že vtedy bola vojenská služba povinná, prežil by celú svoju vrcholovú kariéru iba v Slovane. Ale aj zdutlý Jihlava, kam na 2 roky narukoval, sa vďaka výborným výkonom dostal na majstrovstvá sveta 1959. Konali sa v Československu a 21-ročný reprezentačný nováčik sa pred domácimi fanúšikmi vytiahol. Stal sa najproduktívnejším hráčom nášho mužstva a tešil sa aj zo svojej prvej veľkej medaily za tretie miesto. Počas Golonkovej vojenčiny sa obľúbencami bratislavských tribún stal prvý útok a diváci skandovali: starší Fako Černický, títo hrajú technicky. Keď sa Golonka vrátil, vystriedal v prvom útoku Faka a to tak dobre, že fanúšikovia mohli obľúbený pokrik ďalej používať s malou obmenou: starší Golonka Černický, títo hrajú technicky. Golonka bol vďaka svojmu prehľadu a konštruktívnej hre tmelom formácie a z jeho prihrávok ťažil strelecky disponovaný starší. Ten sa stal v sezóne 1959-60 najlepším ligovým kanonierom. Golonka za ním zaostal iba o 4 góly a v nasledujúcom ročníku si tento primát vystrieľal sám. 60. roky minulého storočia, v ktorých vrcholila Golonková kariéra, boli zároveň aj najúspešnejšou dekádou bratislavského klubu v celej histórii Československej ligy. Slovan totiž v tomto období získal až 6 druhých miest, veď si aj vyslúžil prezývku Korunný princ ligy. Golonkovi sa žiaľ titul so svojím milovaným klubom nikdy nepodarilo získať. A rovnaký osud ho postrehol aj v reprezentačnom týme. Pritom bol neraz blízko, blízučko, či už k titulu majstra sveta, alebo dokonca olympijského víťaza. Napriek tomu, že mu osud nedoprial tešiť sa z najvzácnejšieho kovu, Golonka sa ako prvý slovenský kapitán československej reprezentácie zapísal do srdc našich fanúšikov svojou oduševnelosťou i gólmi v súbojoch proti Sovietskému zväzu. Na olympijských hrách 1968 a najmä na majstrovstvách sveta 1969 mali naše senzačné víťazstvá nad vtedajším hegemónom svetového hokeja aj politický podtón. Celý národ ich vnímal ako pomstu malej krajiny za augustovú okupáciu Československa Sovietským zväzom a vojskami Varšavskej zmluvy. Po návrate domov ich davy ľudí vítali ako majstrov sveta, hoci získali iba bronzové medaile. Jozef Golonka sa po tomto šampionáte rozlúčil nielen s reprezentačným, ale aj belasým dresom. V hráčskej kariére pokračoval v Nemecku a ukončil ju vo Zvolene. Do svojho srdcového klubu sa ešte vrátil ako tréner Ačka v roku 1985 a na lavičke s ním prežil ďalšie 3 sezóny. Deviatka na belasom drese zostane navždy spojená so stredným útočníkom, ktorý sa vďaka svojmu hokejovému talentu i ľudskej charizme stal miláčikom bratislavských tribún a navždy sa zapísal nielen do histórie Slovana, ale i celého slovenského, československého a svetového hokeja.